Prednovou športovou halou v Bratislave je ako v úli. Každý sa ponáhľa. Nečudo, už 13. septembra tu zaznie zvučka tretích majstrovstiev spriateľených armád v športovej gymnastike. Termín 9 dní akoby poháňal pracovníkov priemstavu práve tak ako zamestnancov záhradníctva či Tesly. Na každom mieste vidno už iba dokončovacie práce. Dokončujú sa hlavičky, leští sa, zapája inštalácia rozhlasových zariadení pre miestny rozhlas aj reportérov. Áno, jedna z najmodernejších športových hál v našej republike bude včas dokončená. Parkety už niekoľko dní hotové prikrývajú priemstaváci ochrannou pokrývkou voskovaného papiera. Len zapáliť svetlá a na ukazovateľoch naskočia výsledky tretích majstrovstiev spriateľených armád v športovej gymnastike.